strašne malé auto. Zadný náhon na účke. Aparát, tu je ona, vlak. Chytá mu to asfalt. Ha? Chytá mu to tam asfalt, už som to moc vydral. Už ti to chytalo asfalt. Ha? Už ti to... asfalt. Čo vyčkám, kým prejde, lebo neviem, kto to je, víš. Číkaj. Môžeš. To ani nebrzdí. Máte to zabrzdiť a nebrzdí. Jaj, tak ho oprcal. To nemá chybu do toho. Škoda, že tá trojka už nestíha. Drž to, čo ja spravím Trabantom. A ono sa to natáča furt, takže... Počkaj, ja dám Fiatku teda nabok. Potrebovali sme nejakú pevnú zem, ne? Aby sme sa dostali spátky. On má lepšie trafika, keď dá na spátečku. Toto sa tak netočilo, to sa ani nehýbalo ledvy. Kurva, ja som si myslel, že hento má furt oné, zadný náhon. A ja som si stále myslel, že Trabant má zadný. Furt má zadný a to má predný náhon, ty kokos. A jemu, že nefunguje ručná, víš? A funguje mi, než by to nefungovalo. Ale málo, že? No. Že vôbec to nejde. Tež som si stále myslel, odjak živé, že to má zadný náhon. Ja odjak živé, že to má zadný náhon do piče. Či ešte aj jemu som hovoril, keď si donesol, že fajnovo v zime sa mu bude driftovať na nič. Predný náhon. More, ale keď to je fajnové čichucké, a jak to hned vyjede z toho oného zasneženého, víš? On má dobrý dezajn asi. Môže byť. A síce ja mám dobrý dezajn, To sú také celoročné gumy. No, len ja keď mám letnú iba pojebanú onú, nech vydrží chvíľu. Ešte vydrž chvíľu, lebo idú ľudia. No však na spát... Friško daj spátečku. No však nech ty oné. A môžeš ho držať, je tam dosť pamäte, tak. Kúko, ja máš zapnešené ty kola, hen? No, to sa tam hneď chytí, víš? No. Ahoj. Ahojte. Hrajeme sa na svojich autistách. Ja som bol mladý, trochu jasné. Nejde už nic? Ne, už neviem. Mám mi reku, že vy kým prejdete.
Ešte chvíľu oddychneš a to sa musí aj vychladnúť. Strašný smrad. Nálepný zubák, všetci štyre, všetci dva. Co ty, čí si? Tvůj? Čo vy ste mali takého hnedého veľkého, než? Myslíš toho šedého Dobre, áno, no. dobu, ne? Áno. To už dávno nemá. Ježíš, áno? To čo smiaš, Uli? Dáš do klubu. On môže kľúček.